Tak vyskúšam dať dva posledné nástrelné. Takto cez kameru. A pozrieme sa, ako to lietalo. Aj povieme si niečo ešte o zbraní. Pozriem zatiaľ, koľko to máme na chrone. Chrono sa nám vyplo. Super. Chrono sa nám dovtedy vyplo, kým som tu nastavoval tento puškohľad. Padá nám to. Posledná rana. Vyberiem zásobník. Zbraň zaistená. No. Tam je cieľ. Prepnem na mobil. Tak tu je video zo streľby, kde som štreľoval spúšť. Kratší chod aj odpor. No ten odpor je stále nie je až taký ideálny. Ja som tu teraz vystrieľal. Pozrieme sa, koľko je. Asi 5 zásobníkov. A mal som naplnené na 240. A už to začalo padať. Neviem, či to takto bude vidno, ale môžeme si pozrieť konzistenciu. Neviem, či to bude vidno, ale hádam, hej. 252,5, to boli prvé, 250, 252, 250 sa to pohybuje. Tuto neviem prečo, ja aj tuto 178, tam som nabil dve diabolky, to viem. Sa mi prebili dve diabolky, 251. Konzistencia je OK. Tuto už začalo klesať. Ja som ešte predtým dal jeden zásobník, ale nemal som zapnuté aj teraz, čiže to dalo 41,50 rán. Od tých 240 barov do tých 100. Asi je naozaj nastavené na tých 160, lebo pri 160 už to pod 160 teda to už začalo padať. Hej, tu už vidno 251, 240. Dúfam, že to natáčam dobre. A že tu bude vidno. A 200... Toto vlastne malo byť o 10, hej. Viacej, čiže dá to 50 rán. No ale som to mal, ako vravím, natlakované na 250, no ale vychladlo to, tak to kleslo na 240. Manometer. Mal som to dať na viacej. No ale dá to tých 55-60 rán. 55-60. A radšej 55. Si povedzme. Pôjdem pozrieť terč. Tam som dával vľavo. To si potom povieme dva nástrelné. Lebo mal som dole puškoľať, mal som iný. A potom už som strieľal. A donesiem sem terč. Tu aj môžem nejako zmerať a povieme si ešte o tom, o streľbe.
Tak, terč je tu. Môžeme si povedať. Tieto vrchné, neviem, či to bude takto vidno, tieto vrchné som dával na strelné. To som asi ani nezapol chrono, čiže to nemeralo. No a tu som už začal dávať normálne s zapnutým a v každom je po 5. Tuto asi v jednom je, alebo v tomto 8, teraz už neviem. A tieto dva som dával cez kameru a na tomto to už začalo padať, hej. Tu som to zmeral 25 na 20, 25 na 20, bez tohto je to 10 na 19 a ešte toto je všetko zmerané 20 na 24. Toto som nemeral. Prišiel som na to, že táto 25-ka fakt kus kopne, čiže som mieril krížom pod a ono ju proste vyhodilo hore o pol centimetra, o centimeter. A musel som mať ešte vzadu báka riadne ju zapretú. Čo by som ešte povedal, také poznatky o tom, no, že zoberie to tých od plniacich tlakov od 250 do tých 160 a naozaj okolo tých 50-55 rán. Puškohľad, čo ku nemu dodať, je to najlacnejší a neviem, či to bolo vidno, to potom dám dole na kamere. Ten kríž je kus hrubší, ale dá sa strieľať na tých 50 metrov, podľa mňa aj na 60. Čo sa týka zásobníkov, fungujú OK. Neviem, kde som dal druhý. Niekde sa tu, ale tu je druhý. A fungujú spoľahlivo. Ešte som nestriedal s tou redukciou jednoranovou. A tá spúšť sa už na jemnejšie nedá vyladiť. Vpredu je dĺžka kroku a vzadu je odpor. Ja ju štelujem tak, že natiahnem zbraň na prázdno a pomaličky priťahujem červíka, kým nevystrelí sama a potom o jednu otáčku povolím. A to som robil aj v tomto prípade a neviem, neukáže sa to teraz. Je to stále kus, no, není to proste tak, ako som si predstavoval. Nedá sa to nastaviť, zase to nemôžem nastaviť tak, že ju natiahnem, postavím a sama vystrelí, hej. No, tak toľko ešte toto rýchle video a terč. Ja si myslím, že za takú cenu a v takejto konfigurácii je to OK. Tak toľko zo slnečného nedeľného rána.